Patrite medzi ľudí, ktorí si leto skutočne radi užívajú. Potom navštívte termálne kúpalisko Strand de Mila Tatárika v Nových Zámkoch. Areál s 9 bazénmi a rôznymi vodnými atrakciami ponúka pestrú paletu trávenia voľného času. Tento rok je tu novinkou novo vybudovaný zážitkový bazén plný atrakcií. Sú tam rôzne dielá, ktorými sa deti môžu striekať a také všelijaké vodopády. A nezabúda sa tu ani na tých najmenších. Pribudli aj 3 nové detské bazény. Zamerali sme sa hlavne na to, aby deti sa tu vedeli dobre zabaviť. Samozrejme, kúpalisko Strand de Mila Tatárika nie je určené len deťom. Areál ponúka veľké množstvo možností rekreácie vhodné pre všetky vekové kategórie. Okrem toho kúpania si môžu aj zašportovať. Máme tu obrie šachy, minigolf, volejbalové ihrisko, futbalové ihrisko a petangové ihrisko. A prípadne ešte deti si môžu zajazdiť na motokárach. V cene vstupného kúpalisko ponúka bezplatné parkovacie miesta, strážené plochy pre cyklistov, ale aj bezplatnú autobusovú dopravu a vstup na vodné atrakcie. Sme sa dneska prišli prvýkrát z Nitry, lebo sme videli v televízii reklamu a môžem povedať, že pochodili sme po Slovensku ozaj skoro všetky kúpaliska, ale je super. Naozaj vynikajúce. Neodmysliteľnou súčasťou kúpaliska sú moderné stravovacie zariadenia, sprchy a hygienické zariadenia, úschovňa cenných predmetov a batožiny, nechýba požičovňa športových potrieb. Počas letných prázdnin sa o zábavu postarajú animátorky. Chodíme sa predovšetkým zabávať detí, tancujeme zumbu a všeobecne rozprútime zábavu, trochu nech sa decká rozhýbu. Snažíme sa to poňať tak zábavne pre tie detičky, aby sa viacej chytali kvôli tým tancom a podobne, pretože to cvičenie ich až tak nebaví. Kúpalisko neponúka len oddych a zábavu. Pre tých, ktorí sa tu rozhodnú stráviť viac dní, sú pripravené pohodlné apartmány. Každý má vlastné sociálne zariadenie so sprchovým kútom a vybavenú kuchyňu. Na rozdiel od iných kúpalisk sa veľmi návštevníkom páči, že tu máme veľmi veľa zelene. Máme tu veľa chládku tým pádom a je to prirodzený chládok pod stromami, čiže toto sa veľmi hlavne deťom ľúbi s rodinami, že môžu oddychnúť aj pod stromami v tráve. Mne sa tu veľmi dobre páči, hlavne tie skokanské mostíky a je tu dobrá voda. Teraz pre deti, čo sa teraz urobilo, to je veľmi pozitívne, že nemusia rodičia cestovať. Od 12. júla, teraz od stredy, plánujeme začať už aj s nočným kúpením, čo bude kúpalisko otvorené až do 9:30 do večera. Ak teda máte radi leto a radi sa po náročnom dni niekde schladíte, termálne kúpalisko Strand de Mila Tatárika je tým správnym miestom.